Ako sa vrátiť z padlého stavu späť k ľudskosti? Padlý stav nie je vina, ale dôsledkom, keď je človek dlhodobo pod tlakom, keď stratí zmysel a nemá oporu. Návrat je možný, ale nie skratkou. Prvým krokom k ľudskosti je pomenovanie stavu bez výhovoriek a bez racionalizácie. Jednoduchou vetou ako nie som v poriadku sa zastaví pád a otvára sa priestor pre pohyb nahor. Druhým krokom je obnova základnej stability. Skôr než filozofia je dôležitý spánok, pravidelný pohyb, obmedzenie závislostí a jednoduchý režim. Rozbitá psychika sa nedá opraviť abstraktne. Tretím krokom je začať malými zodpovednosťami, nie veľkými cieľmi, nie tzv. Novým životom, ale malými záväzkami, dokončenými drobnosťami a návratu pocitu, že dokážem niečo niesť a tak získať späť pocit zodpovednosti. Zodpovednosť lieči. Štvrtým krokom je návrat k pravde bez seba tríznenia. Padlí často buď popierajú realitu, alebo sa nenávidia. Ani jedno nepomáha, práve naopak. Tu je potrebné pokojné prijatie minulosti, poučenie z nej a nie sebatrestanie. Hanba paralyzuje a pravda uzdravuje. Piatým krokom je postupný rast smerom nahor. Cesta späť vedie od padlého cez zvieracieho, biorobotického typu psychiky až po ľudský typ psychiky. Nie skokmi, ale krokmi. Treba sa vyvarovať démonickému typu psychiky, kladením dôrazu na zodpovednosť a svedomie. Každý krok nahor zvyšuje stabilitu, obnovuje dôveru v seba a vracia zmysel. Ľudskosť nie je dar, nie je to status a nie je ani nálepkou. Je to smer pohybu. A každý deň sa k nemu môžeš priblížiť alebo sa od neho vzdialiť. Slavianská akadémia nie je súd. Slavianská akadémia je kompasom na ceste k ľudskosti. Ak sa vám toto video páčilo a prinieslo vám hodnotu, budeme radi za každý like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a klikni na subscribe, aby vám neušli ďalšie videá zo Slavianskej akadémie. Ak vás toto video oslovilo, zdieľajte ho s priateľmi alebo s niekým, komu môže pomôcť. Vaša podpora nám pomáha rásť a šíriť tieto myšlienky ďalej. Ďakujeme, že ste súčasťou komunity. Slavianská akadémia je projektom pre budovanie charakteru, múdrosti a kultúrnej identity Slovanov.